Dlho mi trvalo, kým som pochopil, odkiaľ prišiel. Malý princ mi kládol veľa otázok, no zdalo sa mi, ako by tie moje nikdy nepočul. Všetko mi postupne odhalili slová, čo mu náhodou vyklzli. Tak napríklad, keď zazrel po prvý raz moje lietadlo, nenakreslím lietadlo, pre mňa je to pri veľmi zložitá kresba, spýtal sa ma, čo je to za vec? To nie je vec, to lieta, je to lietadlo, moje lietadlo. A bol som hrdý, že mu môžem oznámiť, že lietam. V tom vykríkol. Čože? Ty si spadol z neba? Áno, skromne som odpovedal. Ach, to je smiešne. A malý princ vybuchol do veľkého smiechu, čo ma strašne rozhorčilo. Želám si, aby moje nehody brali vážne. Potom dodal. Tak aj ty prichádzaš z neba? A z ktorej planéty? Hneď som vytušil, že tým vrhá trochu svetla do tajomstva svojej prítomnosti na tomto mieste. A rýchlo som sa spýtal. Teda ty prichádzaš z nejakej inej planéty? No neodpovedal mi. Mierne pokrútil hlavou a neprestal hľadieť na moje lietadlo. O chvíľu sa ozval. To je pravda. Na tomto si nemohol prísť z veľkej diaľky. A nadlho sa zasníval. Potom si vytiahol z vrecka moju ovečku a zahlbil sa do obdivovania svojho pokladu. Viete si predstaviť, akú zvedavosť mohlo vo mne zbudiť jeho polopriznanie o iných planetách? Pokúsil som sa teda dozvedieť o tom viac. Odkiaľ prichádzaš, milý chlapček? Kde je to tvoje u mňa? Kam chceš odniesť moju ovečku? Odpovedal mi po chvíli tichého zamyslenia. Debnička, čo si mi dal, je naozaj dobrá. V noci ju môže používať ako domček. Pravdaže, a keď budeš dobrý, dám ti aj povrázok, aby si ju cez deň mohol priviazať. A kolík? Tento návrh akoby malého princa pohoršil. Priviazať? To je čudný nápad. No ak ju nepriviažeš, hoci kam zájde a stratí sa. A môj priateľ zase vybuchol do smiechu. Ale kam by mala ísť? No hoci kam. Rovno dopredu. Tu malý princ vážne poznamenal. Nič sa nestane. U mňa je to také malé. A možno trochu skľúčenie dodal. Ak ide človek rovno dopredu, ďaleko nezajde. Tak som sa dozvedel druhú veľmi dôležitú vec, že jeho rodná planéta je sotva väčšia ako dom. To ma nemohlo veľmi prekvapiť. Dobre som vedel, že okrem veľkých planét ako je Zem, Jupiter, Mars, Venuša, ktorým ľudia dali meno, jestvujú ešte stovky iných a niektoré sú také malé, že sa iba horko ťažko dajú spozorovať hvezdárskym ďalekohľadom. Keď nejaký hvezdár niektorú z nich objaví, namiesto mena jej dá číslo. Nazve ju napríklad asteroid 3251. Mám vážne dôvody domnievať sa, že planéta, odkiaľ prišiel malý princ, je asteroid B612. Tento asteroid iba jediný raz spozoroval v teleskope v roku 1909 akýsi turecký hvezdár. Podal vtedy obšírny a názorný výklad o svojom objave na Medzinárodnom astronomickom kongrese. No nikto mu neveril a zavinilo to jeho oblečenie. Dospeli sú už takí.
Našťastie pre dobrú povesť asteroidu B612 jeden turecký diktátor nariadil svojmu národu pod trestom smrti, aby sa obliekal po európsky. Hvezdar zopakoval svoj názorný výklad v roku 1920 vo veľmi elegantnom fraku. A tento raz ho všetci prijali. Ak som vám porozprával tieto podrobnosti o asteroide B612 a prezradil jeho číslo, bolo to iba kvôli dospelým. Dospelí majú záľubu v čísliciach. Keď im rozprávate o nejakom novom priateľovi, nikdy sa vás nespýtajú na podstatné veci. Nikdy vám nepovedia, aký má hlas. Ako sa najradšie zabáva, zbiera motýle, spýtajú sa vás, koľko má rokov, koľko má bratov, koľko váži, koľko zarobí jeho otec. Až potom si myslia, že vedia, aký je. Ak dospelým poviete, videl som pekný dom z červených tehál, z muškátny v oblokoch a s holubami na streche, nevedia si ten dom predstaviť. Treba im povedať. Videl som dom za 100 000 frankov. Vtedy vykriknú, to je krásne. Ak im teda poviete, dôkazom, že malý princ zvestoval, je to, že bol očarujúci, že sa smial a že chcel ovečku. Keď niekto chce ovečku, je to dôkaz, že jestvuje. Pohodia plecom a nazvú vás dieťaťom. No ak im poviete, planéta, odkiaľ prišiel, je asteroid B612, vtedy ich presvedčíte a dajú vám pokoj s ďalšími otázkami. Oni sú už takí. Netreba sa preto na nich hnevať. Deti musia byť k dospelým veľmi zhovievavé. Ale my čo? Rozumieme životu? Prirodzene o číslice veľmi nedbáme. Tento príbeh by som bol rád začal rozprávať tak, ako sa začínajú rozprávky. Rád by som bol povedal, bol raz jeden malý princ, ktorý býval na planéte iba o niečo väčšie ako on sám a potreboval nejakého priateľa. Tým, čo rozumejú životu, by sa to zdalo oveľa pravdivejšie. A ja nechcem, aby sa moja knižka čítala ľahko vážne. Cítim veľký žial, keď rozprávam tieto spomienky. Je už 6 rokov od vtedy, čo môj priateľ odišiel i s ovečkou. Ak sa ho tu pokúšam opísať, robím to preto, aby som na ňo nezabudol. Zabudnúť na priateľa je smutné. Každý človek nemal priateľa. A môžem sa stať takým ako dospelí, čo sa nezaujímajú o nič, len o číslice. A preto som si aj kúpil škatulku farieb a ceruzky. Je veľmi ťažké pustiť sa znova do kreslenia v mojom veku. Keď som to skúšal, iba ako 6-ročný, s kresbami zatvorených a otvorených veľhadov. Prirodzene, pokúsim sa urobiť čo najvernejší portrét. Ale nie som si celkom istý, či sa mi to podarí. Jedna kresba je dosť dobrá a druhá sa mu ani nepodobá. Trochu zle som odhadol jeho postavu. Tu je malý princ veľký, tam je primalý. Som aj v rozpakoch. Akú farbu dať jeho obleku? Nuž, to skúšam raz tak, raz onak, ako mi to kedy ide. Nakoniec sa zmýlim v niektorých dôležitých podrobnostiach. Ale to mi už musíte prepáčiť. Môj priateľ nikdy nič nevysvetľoval. Možno si o mne myslel, že som taký ako on. Ale bohužiaľ, ja nedokážem vidieť ovečky cez debničky. Hádam som už trochu ako tí dospelí. Akiste som zostarel.